Zdravo a fit s Fitchaker podcastom. Tento podcast ti prináša virtuálne fitko Fitchaker.sk. Ahojte milé Fitchakráčky a Fitchakráci. Otázka hneď na vás takto na začiatok. Máte na niečo talent? Určite áno, ale viete, na čo všetko máte talent? To možno neviete, ale dnes sa to možno dozvieme, pretože každý máme talent na niečo, občas sú skryté a často o nich nevieme. A práve preto som si na dnešný veľmi zaujímavý rozhovor o talentoch prizvala na rozhovor Liviu Pastorekovú, certifikovanú koučku nielen na talenty. Vítaj, Livia, ahoj. Tak, ďakujem pekne za pozvanie. Ty si teda certifikovaná koučka nielen na talenty, to znamená, že ešte na čo si talentovaná? Ono to znie tak môže komplikovane, ale ja som Gallup certifikovaný coach, čo znamená talentový coach, ale zároveň aj coach ICF, ale to nepotrebujete všetky tieto detaily vedieť. Dôležité je to, že naozaj pomáhame ľuďom odhaliť talenty, potenciál, nie len ženám, aj tímom, ale to je to, o čom to dnes bude vlastne. Skvelé, tak možno by sme mohli úplne na začiatok začať tým, čo je talent a ako ho vieme rozoznať od toho nášho vydretého, od nejakej vydretej zručnosti. Ono v prvom rade môže povedať to, že talent sa dá pozerať na neho rôzne. Hej, my sa budeme baviť o tom talente, čo nehovorí talent na šport, hej, alebo talent hudobný. Aha. My sa budeme baviť o nejakej predispozícii, o nejakom potenciáli. Čiže talent v tomto ponímaní je to, čo nám ide prirodzene. To, čo sa ráno zobudíš a proste máš. Hej? Keď je niekto komunikatívny, tak jednoducho nemusia do toho nútiť. Keď je niekto empatický, ťažko vypne empatiu. Čiže keď sa niekto budí hneď so zlou náladou ráno, to je tiež na niečo talent? Nie, všetko je o talente. Niektoré veci sú aj o postoji. Ale talent je naozaj to, čo nám je prirodzené, čo nám je vlastné, nad čím proste nepotrebujeme premýšľať. Čiže keď si sa pýtala o tom, že čo je vydreté, my sa v podstate naozaj dokážeme naučiť všetko. Hej. Otázka je, akú energiu mi to dáva. Asi všetci ľudia, s ktorými ja robím, vedia, že ja mám analytický talent úplne, že najposlednejší zo všetkých posledných, to ja stále hneď prezrádzam. A to neznamená, pozor, že neviem robiť Excel, alebo nejaké tabulky, alebo si urobiť analýzu, ale isto ma to nedobíja energiou. Hej. Skôr ťa to zaťažuje. Skôr áno, hej. Dokážem to intelektom, dokážem to, lebo mám naučené niektoré veci, ale isto mi to nie je prirodzené. Takže vedeli by sme povedať, že to nie je tvoj šialok kávy. Áno, môže byť. Dobre, a má teda každý človek na niečo talent, respektíve existuje človek, ktorý napríklad vôbec na nič nemá talent, alebo máme zo všetkého aspoň niečo? Každý máme talent. To, prečo často o tom možno nevieme, alebo nie sme si vedomi, alebo len tušíme. Ja nechcem hovoriť o školskom systéme, o tom, ako funguje, ale povedzme si, už nemáme 20, teda dúfam. Niektoré poslucháčky asi majú 20, to je výhoda, vedia skôr o svojich talentoch. Ale že ten školský systém nikdy nebol nastavený, keď my sme študovali, teda ja budem hovoriť o sebe, že nebol nastavený na to, aby nám ho objavil. Takže je to bežné, že dnes mám klientky, ktoré majú 30, 40, dokonca aj po 40, aj 50 a hovorí, ale ja v ničom nie som talentovaná. A to je omyl. Každý máme talent. Keď o tom nevieme, tak je to ideálny čas na jeho objavenie. A možno sa potom stane taký ten aha moment, že človek zrazu precitne a povie si, že wow, že prečo som toto nevedel skôr. Ako je možné, že v sebe ten talent neobjavíme? Naozaj na to potrebujeme niekoho zvonku? Nepotrebujeme niekoho zvonku. Myslím si, že nie. Takto. Je to lepšie, lebo tá cesta je rýchlejšia, možno aj kratšia. Keď máš niekoho zvonku, ale je veľmi veľa ľudí, ktoré to tuší, alebo veď keď už nemáme 20, 25 a tak ďalej, tak my sa už poznáme trochu. Hej, už ten život je taký nejaký zvedomňovaný, čiže kľudne si toho vieme navnímať, navcítiť aj sami. A to je moja možno ďalšia otázka, že ako to v sebe objaviť, teda ten talent, na čo sa mám zamerať, čo mám spraviť, mám začať, ja neviem, meditovať, alebo mám začať skúšať všetky veci, aby som vedela, čo mi ide, respektíve čo ma robí šťastnou? Ono, niekedy si to stačí zvedomiť, hej, že čo ma robí šťastnou. Keď zoberete aj svoju prácu, to, čo robíte, že ktoré aktivity ti idú ľahko, na ktoré sa tešíš, keď máš nejaký zoznam, to-do list, čo ideš robiť, že ktorá je tá aktivita, ktorú zoberieš prvú a ktorú nechávaš a stále posúvaš v tom zozname nižšie a nižšie. Hej? Čiže príklad, ja poviem cez seba, lebo aby to bolo konkrétne, ja nemám rada papiere, nemám rada systémy úplne, takže keď tam mám, že účtovníctvo, papiere, pošta a ja neviem čo, tak ja viem, že je to nutné urobiť, aj to urobím, ale určite to nie je to, čo mi dobije baterky. Čo mi dobije baterky? Byť s ľuďmi, rozprávať sa,
pomáhať ľuďom objavovať talenty a tak ďalej. Hej, to je to, čo ma dobíja. A každý máme niečo, v čom naozaj dokážeme byť vo flow. Dokážeme sa z toho tešiť a ani to neberiem ako práca. A keď si teda hovorila, že sa budeme rozprávať najmä o tých ako keby zručnostiach, ktoré máme, že to nebude športový alebo hudobný talent, aké teda talenty v tomto okruhu tých zručností máme? Vedeli by sme to nejako rozdeliť? Ono v podstate môžeme hovoriť trošičku aj konkrétnejšie, aby si diváci to dokázali predstaviť. Ono existuje rôzne, takto, povedal by som to dvoma spôsobmi. Jeden spôsob, ako si objaviť talent, je presne otázka. Pričom strácam pojem o čase? To je prvá veľmi dobrá otázka. Kľudne si ju môžete položiť. Čo sú tie aktivity, pri ktorých sa cítim úplne vo flow a som šťastná? A strácam pojem o čase. Druhá otázka môže byť aj, že čo som chcel byť, keď som bol malý. Hej, že čo to bolo ešte, keď mi ten systém, ľudia, okolie tak nezabortilo úplne to, čo je vo mne prirodzené? To sú také dobré dve otázky. No to by sme mali veľa smetiarov, bagrist. Áno. Preto je to iba pomocná otázka. A môj syn chcel byť trpazlík, tak... No môj syn chce byť dôchodca napríklad. Takže. Krásne, áno. Čiže toto je také vodítko. Ale ak chceme viac o tých talentov ako keby vedieť, existujú rôzne dotazníky. My robíme s Galupom, čiže Galup práve je ten dotazník, ktorý odhaľuje talenty ľudí, ktorý presne hovorí o tom, kto je dobrý, v čom konkrétne, čo mi ide viacej vo flow, čo ma viacej baví, dobíja. Hej? No a keď sa chceme baviť konkrétne, tak vlastne Galup rozdelil talenty do 4 veľkých skupín. Hej, stačí sa baviť možno o skupinách, aby sme k nejakému uvedomeniu prišli. Tá prvá veľká skupina sú exekutívne talenty, v Galupe označované fialové. To sú talenty, to sú tí makači, doťahovači. To sú tí ľudia, ktorí nie sú ako ja, čo majú radi papiere, ktorí dokážu mať papiere, dokážu mať systém v papieroch a ich vnútornou motiváciou je pretavovať myšlienky, nápady, všetko do praxe. Aby sa to stalo, aby sa to udialo, aby sa to dokončilo. Takže to je prvá veľká skupina talentov exekutíva. Vidíš sa v týchto talentoch? Ale z časti áno. Napríklad nemám rada papiere, ale keď už ich robím, tak v nich potrebujem mať systém. Áno. Ja tak podobne. Hej, že odsúvam to na poslednú možnú túto, ale potom, potom to už nejako sme schopní urobiť. No druhá veľká skupina talentov, kde ťa ja vidím, si myslím teda, to je vplyv. Hej, čiže vplyv sú talenty, ktoré majú takú pomyselnú charizmu, ktoré vedia zaujať, ktoré vidíš, keď ich stretneš. To sú ovplyvňujúce talenty. Tam je komunikácia spoločenský, tam je aktivátor. To sú naozaj všetky talenty, ktoré dokážu byť videné na nejakej úrovni. Hej, čiže to sú naozaj talenty vplyvu. Tam ťa vidím. Dobre. Potom si povedala, že to bude o tebe. Ale tak, aby to nebolo len o nej. Jasné. Ono celé tie debaty dávajú zmysel, keď je to o konkrétne. Keď sa bavíme aj o konkrétnych veciach. Tretia skupina sú talenty vzťahové. Čiže to sú všetci ľudia, ktorým záleží na ľuďoch. Tam je empatia, tam je harmónia. To sú naozaj všetky talenty, ktoré budujú vzťahy. Čiže je tam napríklad aj zmysel pre spravodlivosť? Môže byť, ale skôr také navnímavanie sa. Hej? Aj talenty, ktoré vidia v druhých ľuďoch talent. Čiže keď má človek veľa talentov z tejto oblasti, tak stále mu ľudia budú hovoriť, že je proľudský, že mu záleží na druhých, alebo že má empatiu. Hej? To je také veľmi typické pre tú tretiu skupinu vzťahovú. No a štvrté talenty sú strategic thinking, alebo mysliace talenty. Tam je analytik, tam sú aj nápady, tam sú talenty, ktoré sa radi učia. Hej? Čiže to je štvrtá skupina v Galupe. Štvrtá skupina talentov, ktoré hovoria o tom, že radi premýšľajú a tvoria. No a čo, keď sme sa teraz videli vo všetkých 4 skupinách? To je úplne v poriadku. Hej? Každý človek má z každého niečo. My nebudeme hovoriť úplne, že super konkrétne, ale možno, že sa fakt len tak zamyslieť, že čo ma tak najviac baví. Hej? Že čo je možno, že v ktorej z tých 4 skupín sa cítim najviac, že zastúpené mám tie talenty. Hej? Či som ten doťahovač, či som ten ovplyvňujúci, či naozaj som človek cez vzťahy vedený, alebo premýšľajúci. Hej? Že veľa mi v hlave beží myšlienok a niekedy ich neviem vypnúť úplne. Tak možno toto úplne na začiatok stačí sa zamýšľať nad sebou. A keď k tebe človek príde, tak vyplňa nejaké testy, alebo je to nejaký pohovor, alebo ako to vlastne prebieha? Tým, že ja pracujem s tým, čo pracujem už viac ako 10 rokov, tak ono to aj tá moja práca v Lipa Coaching Consulting prechádzalo rôznymi ako keby fázami.
A posledných 5-6 rokov robíme s dotazníkom Gallup. Čiže on sa vyplní vlastne dotazník, ktorý ti ten človek, ty mu to pošleš do mailu, je to veľmi jednoduché, teda myslím si, že to je jednoduché. Nikde nemusí ísť, nikde nesedieť hodiny, väčšinou to trvá zhruba 30 minút, približne 30-40 minút. A potom, ale je dôležité, aby si človek tomu sadol s niekým a porozprával sa a pochopil to. Hej, lebo každý má svoj špecifické poradie tých talentov. Čiže to už myslíš potom na to vyhodnotenie konkrétne, že... Je to ideálne, hej. Aj tento podcast, alebo aj to, čo my dnes robíme, vie pomáhať potom ľuďom, že aha, tak už teraz to chápem, že čo to vlastne znamená. Ale s niekým sa o tom porozprávať, je to určite je to pridanou hodnotou. A teraz taká tá otázka, že a na čo nám to vlastne je dobré, aby sme tieto svoje talenty poznali? Výborná otázka. Možno, že dlhá odpoveď, tak skúsim nejako stručne. Máme čas. Výborné. Môžeš povedať pokojne. Pre mňa ako poznanie talentov má veľkú pridanú hodnotu, či pre ženy, či pre mužov, či pre niekoho, kto má 20 rokov, alebo 40, dokonca 70. Mala som aj klientku, ktorá mala 70 a povedala mi, že chce začať žiť. Takže je to úplne v poriadku. Hej. Čím skôr, tým lepšie úprimne, lebo potom žiješ vedomejšie. Ale v tom ten prvý a podľa mňa najdôležitejší element je pochopiť seba samého, zvedomniť si tie talenty a ak sa dá, byť viacej v živote, robiť viacej aktivít v súlade so sebou. Hej, čiže to, čo ma baví, to je prvý veľký element. Ono to sebapoznanie je podľa mňa ako keby celoživotná cesta. Že ono asi nikdy ja mám takú tú moju myšlienku, že nikdy nekončí sebapoznanie a že celý život sa niečo o sebe učíme. Takže prvá vec je to spoznať seba samého. Možno zrazu pochopiť, aha, už teraz to chápem. Keď som empatik, už chápem, prečo mi niektoré veci som nechápal, keď ľudia boli ku mne veľmi analytickí. Takže prvé je seba poznanie. Hej? To je taká prvá veľká hodnota. A druhá vec je, keď pracujeme v tímoch, vo firmách. To je to, s kým my najviac pracujeme, s firmami a s tímami. Pochopiť, že sme iní. Že každý z nás je iný. Že každý z nás má iné talenty. A ja vždy hovorím, že som presvedčená o tom cez moju pozitivitu, že nikto ráno si v posteli nerobí zoznam, koho dneska ide nahnevať. Ja som o tom presvedčená, že zatiaľ ma nikto nepresvedčil, že tak nie je. Čiže nemyslím si, že vedome si robíme niekedy, že zle, že vedome, ale skôr tým, že sme iní. Máme iné tie talenty, máme iné vnútorné motivátory, tak si dokážeme liesť na nervy už len tým, že sme sami sebou. Čiže druhá najväčšia pridaná hodnota je pre mňa pochopiť, ako to majú druhí. Či už je to môj partner doma, či už sú to moje deti, či už sú to kolegovia v práci, či už je to môj šéf, alebo ktokoľvek, koho stretávame a máme interakciu počas toho dňa. Asi tak by som to, že áno. Také dva najhlavnejšie podľa mňa také pridané hodnoty. Ono je to potom ale v podstate na nás, že keď s nami niečo neladí, že tak. To v podstate môžeme opustiť. Horšie je to samozrejme s rodinou a s deťmi, alebo s rodičmi a tak, tam už je to na teda dlhšiu debatu, ale možno aspoň pre začiatok sa to naučiť rešpektovať, alebo ľahšie dôjsť k tomu pochopeniu, prečo je to tak, že tá príčina možno keď ju poznáme, tak potom sa nám to ľahšie vstrebe. Určite. Akože ja aj s týmami, s ktorými robím, alebo jednotlivcami, tak stále vravím, že prvá vec je to prijať. A pochopiť, že naozaj tí druhí to nerobia na schvál. Že tie talenty sú naozaj iné. Potom, kde si ku koncu vám ti poviem, alebo teda pozdieľam možno také najväčšie kontrasty, ktoré sa dejú. Hej? Aby to bolo praktické, tak potom sa môžeme dostať k tomu, že možno tak z našej praxe, že čo sú tie najväčšie ľudí, čo si môžeme robiť. Podľa mňa to vôbec nemusíme odsúvať a môžeš to povedať hneď po tom, čo mi prosím odpovieš ešte na jednu otázku, ktorú mám. A to je, ty si hovorila o tom sebarozvoji, o tom sebapoznaní. A ja som toho názoru, že človek práve tým sebapoznaním sa trošku aj mení. Možno sa mu menia aj hodnoty, mení sa mu to, ako na svet nazerá a ako na svet reaguje. Tým pádom sa nám menia ako keby aj tie talenty? Veľmi dobrá otázka. To aj nebola pripravená, ale super otázka. A v podstate Gallup robil aj veľké ako keby stádia analýzy na to, že ako to je, či sa tie talenty menia alebo nemenia. A tie analýzy ukazujú, že oni sa úplne nemenia. Skôr v nich zrejeme. Hej, že skôr v nich dozrievame. Príklad.
hej, keď má niekto spoločenský talent, príklad, hej, tak možno, že ako 20-ročný bol všade, potreboval trčať, všade ho bolo veľa, všade ho bolo plno a tak ďalej. Keď má 40, je veľmi pravdepodobné, že ten talent stále má, ale možno už nemusí byť všade. Hej, už je skôr taký, že niekedy viem byť aj sám, alebo niekedy pustím aj iných k slovu a tak ďalej. Čiže možno, že aj z mojich skúseností skôr verím v to, že zrejeme v tých talentoch, ako sa nám úplne menia. Je, že je málo pravdepodobné, že som v 20-ke bola empatik a teraz som analytik. Taký ten vyhranený napríklad. Hej. Myslím si, že skôr zrejeme v nich, ako ich meníme. A teraz poďme na tie momenty. Tie momenty. Zaujíma. Taký jeden asi, tým, že sme si povedali o 4 veľkých oblastiach, ale v Galupe tých talentov pod tými oblastiami je viac, dokopy ich je 34. Hej. Čiže môžeme povedať, že človek má 34 takých hlavných talentov. Každý človek, keby ste si u nás urobili ten dotazník, čo nie je úplne že nutné, ale keď si človek teda prejde rozvojom, tak zistí, že dostane tých 34 talentov od 1 po 34. Čiže úplne prirodzené, že každý má niečo hore a každý má niečo dole. A častokrát sa ľudia pýtajú, že a také tá obava, keď sa baví o talentoch, že a čo teraz na to prídu? Teraz na to prídu, že ja nemám talent a teraz na to prídu. A prosím pekne, nie je to pravda. Každý má niečo hore a každý má niečo dole. Takže tým, že tých talentov je 34, tak vám poviem takých možno 4-5, koľko si spomeniem najväčších kontrastov. Prvý je analytik, empatik. Základný, jeden, a podľa mňa taký ten kontrast, ktorými sa stretávame všetci. Čiže empatici sú čím riadení? Intuíciou, pocitmi, sú emoční. Niekedy analytikovi môžu prísť, že idú takto hore, dole. Áno, že sú náladoví. Že sú náladoví, hej? Takže empatici, my, teda ja, alebo my empatici to tak máme, hej? Že potrebujeme, aby tých emócií bolo veľa. Že áno, možno niekedy nie sme stabilní, ale intuícia nás niekedy riadí a tak ďalej, hej? Analytik je čo? Rácio, 0-1, dokáž mi to. Hej, daj mi tie data, skadiaľ to máš. Možno skôr taký emočne vyrovnaný by niekto povedal. Môže pôsobiť stabilne, áno. Oproti empatikovi môže to tak byť, ale čo je dobré? Hej, v Galupe to je presne o tom, že nič nie je dobré, nič nie je zlé. Ideálne je to pochopiť, hlavne keď je manžel empatik, žena analytička alebo naopak. Jasné. Hej? Takže to je jedna z takých tých vecí, že pochopiť to, že keď empatik očakáva, že jeho analytický partner si vyčíta z vesmíru, že on potrebuje objatie a že mu ho dá, prosím pekne, nečakajte, pýtajte si ho. Hej? Čiže toto je taký jeden základný kontrast. Empatia a analytik. Máme krásne vtipné príhody o analytikoch a empatikoch. On to príde vtipne, vieš, keď sa o tom bavíš na workshopoch, ale on to v tej realite nie je až také úplne vtipné. Hej? Čiže niekedy sa analytik pýta také otázky, že odkiaľ máš toto číslo, dokáž mi to. Empatik, čo ja viem, akože zniekadiaľ intuitívne, hej. Tak to je jedna vec. A druhá taký jeden z veľkých kontrastov je napríklad, že v Galupe je taký talent, že aktivátor. To sú ľudia, ktorí milujú začínať projekty. Pozor, nedokončovať. Hej? Čiže kto v sebe cítite, že máte veľkú energiu pri tom, keď sa niečo rodí? Hej, nápad, wow, a už beží. Aktivátor beží. Aktivátor začína. Ako náhle sa to začne, pre aktivátora je to dokončené. Samozrejme, potom sú tí talenty, taká zodpovednosť, ľudia produktívni, pre ktorých je hotovo vtedy, keď sa to dokončí. A teraz si predstav, ako sa pozerajú na aktivátora niekedy. Rozprcka, nedokončí. Začne, nedokončí. Čo to je za človeka? Hej. Áno, ale v zásade, keď sa to spojí v nejakom tíme a že sú tam rôzni ľudia presne s rôznymi talentmi, tak z toho môže vzniknúť vlastne úplne super vec. O tom to presne je. Hej? Čiže keď nie sme si vedomí seba, druhých, tak môžeme to brať ako prekážku. A to, čo ty hovoríš, je presne to, keď pochopíme, že wow, to je úžasné, že niekto má tú energiu začiatkov, že miluje druhý nám motivovať, rozbehnúť to. Hej? A je to úžasné, že niektorí sú tí dokončovači, ktorí to vedia dotiahnuť, ktorí urobia papiere a už to aj napíšu ten článok. Hej? Lebo aktivátor by to možno nenapísal. Jasné. Možno áno, keď sa do toho dokope. Takže to je druhý. Hej? Tá energia začiatkov a tá energia toho, že poďme to dokončiť, dorobiť, upratať, papiere, šanóny, nech je všetko v poriadku. Hej? Úplne iná energia. Prosto tí, čo ľubia papiere. Ani to nemusí byť úplne o papieroch, ale pre nich je hotovo, keď sa to dokončí. A potom taký ďalší ma napadal je pozitivita. Talent pozitivita. Ľudia, ktorí vždy sa pozerajú, a väčšinou sa pozerajú cez poloplný, nepoloprázdny pohár.
život vidia z toho lepšieho uhla pohľadu, hej? Čiže sú naozaj talenty, alebo je to talent, ktorý vnáša takúto radosť. Potom existuje ten talent, on sa volá v Galupe, že naprávajúci, ale jeho dar je vidieť problémy. Čiže jeho dar je odhaľovať problémy, odhaľovať koreňové príčiny tých problémov. Možno pekne povedané realista. Môže tak, áno, môže to tak byť. Hej? Čiže práve ten realista na toho pozitívneho niekedy bude pozerať, že je naivný. Príklad, môže mu tak prísť. Hej? A ten pozitívny môže pozerať na realistu, prečo sa neusmeje. Prečo taký stále vidí problém. Hej? A pritom zase je to úžasné, ak ľudia pochopia, že je to úžasné, že sú ľudia aj takí, poďme to vyťažiť z toho, že sme rôzni. Tak to je ďalší taký príklad, to je tretí, čo ma napadol. Potom poviem trošku do kreativity. V Galupe sú aj talenty, ktoré odhaľujú kreativitu, či nápady. Tí ľudia ráno sa zobudia 5 nápadov. Idú vo výťahu ďalších 5 nápadov. Hej? Čiže sú ľudia, ktorí sú naozaj prirodzene kreatívni, ktorí majú tendencie otvoriť okno a všetko zmeniť. Hej? Že poďme to urobiť inak, ja mám chuť zmeny. Hej? Mám nápad. To sú tiež talenty. A potom sú zase tí realisti. Prečo zase špekuluje? Furt dačo nové. Majú radšej tú stabilitu. Áno, majú radšej tú stabilitu, majú radšej tú harmóniu. Radšej hovoria, na čo meníme to, čo funguje. Veď zachovajme to, čo funguje, na čo furt dačo nové. Hej? Čiže aj toto sú talenty zase. A čo je lepšie? Určite. Hej? Takže to sú také chcela som, aby ste také možno konkrétne príklady počuli, že v čom sa tak najviac cítite, že čo ste si uvedomili. Častokrát, keď robíme tieto úvody, tak ľudia si začínajú, to je môj muž. Alebo toto je moja kolegyňa, už chápem, hej, že to má tie nápady, veď to je jej prirodzené, to nie je divné. Je to na nejakej úrovni akože prirodzené. Takže vlastne nie je zlá, ani, ja neviem, lieta v oblakoch, ale prosto má skôr talent na to. Že sa na to pozrieť zase z tej lepšej stránky, ako si o tom hovorila. A ty si teda hovorila, že je tam nejakých 34 talentov, ktoré sa nejak zoraďujú. Nejaké sú hlavné, potom niektoré máme na chvoste. Stalo sa ti už, alebo stáva sa často, že majú ľudia tie talenty rovnako zoradené alebo podobne zoradené? No ono v podstate, každý sme naozaj iný. Nestretneš úplne, že rovnakého človeka. Hej? Asi ja zvykneme hovoriť také jedno číslo, keď robíme úvod, myslím si, že všade aj vo Fitshakeri sme to určite spomínali, že zober si, že tých talentov je 34 a každý má nejaké teda to poradie a svojich prvých 5 talentov máš také silné. Hej, že Galup ich prirovnáva k takému pomyselnému DNA. Ja to mám nápady, napríklad. A naozaj pravdepodobnosť, že stretneš ďalšieho človeka, ktorý má tú top 5 takú istú ako ty, je 1:33 miliónom. Čiže my sme naozaj každý výnimočný. Aj tí, ktorí ešte netušia svojich talentov, ja dám ruku do ohňa, aj všetko, že naozaj každý z nás máme tie talenty iné. Každý z nás sme v niečom dobrých. Každý z nás v niečom dokážeme excelovať a byť lepší ako niekto iný. Pretože nám tie veci idú prirodzene. Máme ten potenciál. No a už sme sa teda rozprávali o tom, že na čo nám to je, aby sme zistili tie talenty. A teraz už ich zistíme a vidíme tam nejakú našu prvú 5. A čo s tým? Čo si z toho ja viem zobrať? Napríklad, že tam mám, ja neviem, nápady a kreativitu a spoločenskosť. Mám tam nejakých 5 slovíčok. A čo s tým ďalej viem robiť? To je, a práve preto vznikajú takéto podcasty, to je super, hej? Že nameraním alebo zistením tých talentom to všetko len začína. To nie je koniec cesty. To je začiatok cesty. Veľmi dobrá otázka je možno sám na seba, že ako ja aktuálne žijem, že či aktuálne ja tie talenty môžem ako keby v tej práci využívať, hej? Že ako ja reálne, koľko toho percenta toho dňa som v súlade so svojím talentom. Hej? Pozor, to neznamená, že máte odchádzať z roboty a nič podobné. Len to uvedomenie z toho, že aha, tak možno, že by mňa bavilo vypýtať si túto úlohu, to by bolo super. Veď vždy mi dávali robiť papier a ja mám tie nápady, že možno by som bol pridanou hodnotou pre ten tým a prináša niečo nové. Príklad, hej. Čiže toto je ono, že ono to je cesta. Tak ako som povedala, že seba poznanie nikdy nekončí a je to cesta, tak vždy je to ako keby, že cesta sa zamýšľať. Čo mi to chce povedať? Čo v tých vzťahoch mi to hovoria tie talenty? Čo v tej práci mi hovoria tie talenty? Ako s tými talentami vo voľnom čase? Lebo keď ste v súlade s talentom, my sme v tom rýchlejší, šťastnejší, v práci efektívnejší. Hej? Čiže keby mne niekto dal niečo špekulovať, vymýšľať, tak som v tom isto rýchlejšie, ako robiť tie papiere. Príklad. Ale to je môj svet, hej. Každý máme iný.
trošku ten svet. A napríklad tam vieme uvidieť aj to, prečo napríklad, keď je Fit Shaker výzva, ju neviem dokončiť nikdy úplne do konca. Aj to tam napríklad vidím, že... Áno. Inak to je, určite áno. Ja som sa presne o tom bavila, že ako keby napríklad disciplína. Disciplína je jeden z talentov v Galupe, ale nie je tak bežný. Hej, čiže ono to je veľmi fajn, že sa robia pobyty, ono to je veľmi fajn, že sa robia výzvy, pretože my máme pocit, že s niekým sme v tom. Že to nie je len o mojej vnútornej seba disciplíne si to robiť sám. Že mám komunitu, ktorá ma podporuje, pretože tie talenty komunity a takého tej zodpovednosti voči niekomu komunite sú častejšie ako seba disciplína. Čiže ono to je fajn. Fakt, ako to robí Fit Shaker, že to naozaj spája, vytvára komunity. Čiže to je hlavne vtedy dobre, keď tam máme tú spoločenskosť, lebo možno potrebujeme byť v nejakej spoločnosti alebo komunite. Áno, ale naozaj aj tá vnútorná alebo motivácia vyplýva z našich talentov. Čiže aj motivácia na cvičenie vyplýva z našich talentov. Motivácia dodržať, dokončiť vyplýva z našich talentov. Hej, čiže aj to uvedomenie si, aha, tak ako to mám robiť ja, aby sa mi to podarilo dokončiť tú výzvu. Čo je tá moja cesta. Hej, niekto to má, že naozaj spoločenský talent sa s niekým spojí. Zodpovednosť napríklad, že odkomunikuje svoj cieľ nie kamoške. Lebo zrazu to nie je len o mne. Zrazu to je, ja som jej to povedala, tak už to musím splniť. Príklad. Jasné. Takže každý to máme nejako. Alebo sa inak. odfotí na začiatku a potom na konci, aby teda získal napríklad nejakú cenu. Aj to. Aj to je pre ňu motivácia napríklad. A jeden z talentov je súťaživosť. Aj to. Hej, čiže niekto chce vyhrať s niekým, hej, že on schudne viacej kil ako niekto druhý. Čiže každý vieme určite aj k tej výzve si povedať, ale čo je moja cesta k tej výzve. Nie každý má súťaživosť, niekomu to není príjemné súťažiť a porovnávať si koľko kil, hej, alebo koľko percent. Niekto nepotrebuje cvičiť s druhým, bude sám. Hej, každý to máme inak. Takže aj táto cesta, ako dokončiť výzvu, každý máme ju inú. Poďme ju objaviť. A robíš aj s deťmi? Ono v podstate áno, aj nie. Takto, Galup dotazník dáva logiku, zmysel určite pre študentov, keď sa rozhodujú, ale skôr o vysokej škole. Aha. Lebo ich to dokáže nasmerovať, alebo na strednej škole. Rôznia sa trochu ten údaj, že od akého veku. Ja tak som zastanca toho, že 17-18, lebo ten mozog už je relatívne stály, hej, ale záleží od zrelosti. Nechcem hovoriť, že dievčatá väčšinou v tom veku sú zrelšie ako chlapci, ale záleží od zrelosti. Ja mám synov, hej. Takže, ale ja si myslím, že tak tých 17, 18, 16, 17, 18 dáva zmysel. Ale s deťmi sa vždy dá robiť tak, že keď ja pochopím seba samého ako mama, ako otec, keď my ako pár pochopíme, kto sme my, tak zrazu tie talenty vidíme aj v tých deťoch. Čiže ono to dáva logiku zase začať od rodičov, lebo my to vieme cez naše vedomé žitie seba aj dávať tým deťom ďalej. Čiže s maličkými deťmi to určite dáva zmysel, ale cez rodičov. Hej. Potom je možno na mieste otázka, že či to vieme ďalej použiť, keďže sme sa rozprávali o tom, ako možno funguje naše školstvo a že keď vidíme teda, že možno naše dieťa nemá veľmi komunikačný talent, tak asi odpovedanie bude preňho stres, záťaž a niečo veľmi nepríjemné. Či sa to dá eliminovať v našich podmienkach v školách, to už je asi úplne na inú debatu. Ja rozmýšľam, či pridáme ďalších 30 minút do tohto podcastu. Ono v podstate my veľa robíme so školami. To sme sa ani o tom nebavili, ale my veľa robíme, alebo takto. Ja mám takú moju myšlienku, taký záväzok, že keď niekde zarábame v biznise, tak máme dávať, to je taký môj, hej, vychádza to z mojich talentov tiež, že to nie je náhoda, že to robím, čo robím a mala by som aj teda dávať. A keď dávame, tak dávame školám, alebo učiteľom a študentom. Takže my veríme v to, že vieme zmeniť našou trochou aj to školstvo na konci dňa. Ale áno, aj keď tí učiteľia pochopia, že fakt niekto je lepší v tom písaní, ale je to už o postoji. Chcem to zmeniť, nechcem to zmeniť. Fakt je to určite vždy je to na dlhšiu debatu. A vždy je to o tom konkrétnom možno učiteľovi alebo teda pedagógovi. Inak Galup napísal knihy, a možno to je dobre spomenúť, keď sa bavíme o tom školstve. Galup napísal strašne veľa kníh, že ako prvé sú do leadershipu. Buď lídrom cez svoje talenty. Hej? Čiže takéto objavovanie svojho leadership štýlu, s tým veľa pracujeme. Do leadershipu a do tímov, hej? To sú najčastejšie knižky v Galupe. Druhé sú do manželstva, čiže on sa to volá, že Strengths-Based Marriage, alebo teda manželstvo cez talenty. On to krásne tam sedí a ladí. A potom napísal knihu na rodičovstvo, Buď rodičom cez svoje talenty. No si predstavte aktivátora ako mamu, sme o ňom hovorili, tak čo robí aktivátor mama?
Čo robí, aká je jeho materská? Tak všade niekam chodí. Presne. A furt vymýšľa nejaký program. Presne tak. Takže aktivátor mama mala, ja som si užila materskú. Počuj, to bola party, hej? Akože stále inde sme boli. Niekedy som zabudla dať deťom jesť, hej? Lebo nebol čas. Určite. Proste to tak nejako akože je, hej? Takže, ale veľa ste videli. Veľa sme videli. Veľa zažitkov, áno. Ale zase napríklad máš maminu, ktorá má disciplínu. Proste o 8 sa sedí na nočníku. O 10 sa cvičí. O 11 sa ide von. 12:00 sa spí. Hej, čiže to dáva veľkú logiku aj ako ja vychovávam svoje deti. To nie je náhoda, že ich vychovávam určitým spôsobom. Hej? Lebo to je zase to slovo prirodzene. Tak aká som ja prirodzene. No a ďalšie knihy, a tá posledná, akože taká možno, že oblasť, veľa kníh je o školstve. Takže buď učiteľom cez svoje talenty, buď študentom cez svoje talenty, uč sa svojím vlastným spôsobom. Hej, čiže ono, naozaj ten prístup cez talenty sa dá implementovať do všetkých sfér toho života v podstate. Keby sme sa ešte teda vrátili, ako sme hovorili o tých školách, tak ty si hovorila, že pomáhajú tieto dotazníky alebo objavovanie talentov práve vo firmách alebo v tímoch a podľa mňa na druhej strane je zase skvelé, že sa to už takto implementuje aj na Slovensku, že sa to dostáva medzi ľudí a že už aj firmy u nás, aj keď zatiaľ asi iba súkromné najmä, cítia, že je fajn niečo takéto spraviť pre svojich zamestnancov, aby ten tím efektívnejšie a lepšie fungoval. Podľa mňa to je dobrá správa. To je úžasná správa. My akože reálne s talentami a s týmto celým prístupom robíme už viac ako 6 rokov. A ono, keď sa vrátim spätne v čase, pred 6 rokmi, keď si povedal Gallup, silné stránky a talenty, bola veľmi malá skupina ľudí, ktorá o tom tak nejako vedela a osvietené firmy, ktoré to reálne už žili. Teraz, keď sa povie 6 rokov prešlo a teraz, keď sa povie Gallup, silné stránky a talentový prístup, tak možno, že ja žijem v bubline, hej? Môže byť, že ja žijem v bubline, ale myslím si, že viac a viac ľudí naozaj tak nejako geometrickým radom to trošku ako rastie, len kvôli tomu, že je to naozaj oslobodzujúce. Čiže tým pádom, keď sa človek dotkne svojich talentov cez firmu, teraz nie som mala sedenie, tak poslal mi ten pán, ktorý sa dozvedel cez firmu, svoju ženu, tá žena svoju firmu a on toto rastie. Jasné, lebo je to naozaj taký také, je to tak, presne. Takže potrebuje to čas, ale áno, ako hovoríš, je to super správa. Že to rastie. Ďakujem, že si prišla a že sme vďaka tebe možno objavili práve aj vo vás nejaké talenty, že ste si povedali, že ste sa v tom našli, že áno, toto som ja a toto by som možno mohla v sebe viac objaviť alebo podporiť. V každom prípade, keby chcel niekto viac, tak ťa môže kontaktovať aj napriamo ako súkromná osoba, že ja si chcem zistiť, aký mám talent? Samozrejme, máme tým ľudí, Lipa Coaching Consulting, samozrejme, áno, určite. Ja by som povedala v tom, že ani to tak nie je dôležité, že vyslovene si robiť dotazník. Akože je to super, hej, ale druhá vec je v tom, že buďte sama sebou. Ja stále hovorím a moje takéto obľúbené motto je, že naozaj buďme sami sebou, že ostatní sú už obsadení. A je to tak, že proste nepotrebujeme ísť do nejakého formálneho rozvoja, ale iba sa zamýšľam, čo ma baví, čo ma dobíja, kto som ako žena, kto som ako mama, kto som ako manažér, kto som. Hej, lebo ja si myslím, že to je ako krásna cesta. Ona nebolí. Môže byť dlhá, ale hlavne si ju užívajte tú cestu, že on to nemusí byť, že strastiplné a dlhé. A ja si osobne myslím, že toto sú všetko také motá alebo vety, ktoré fitšejkračky žijú, pretože myslím si, že táto komunita je veľmi silná a so všetkým týmto sa dievčatá stretli a sú tu aj pretože chcú budovať tú lepšiu verziu sami seba. Tak, verím, že ste si to aj dnes s nami užili a budeme sa na vás tešiť opäť na budúce. Ďakujem ešte raz Livii Pastorekovej, že k nám dnes prišla do FitShaker podcastu. Ďakujem. Ja ďakujem za pozvanie. A my sa budeme počuť a vidieť aj na budúce. Majte sa krásne a dovidenia. Ahoj, dovidenia. Počúvali ste FitShaker podcast s Barborou Chlebcovou. Budeme sa na vás tešiť opäť na budúce.